Zdravím vás, priatelia, moje meno je Peter Brezani a vítam vás na dnešnom vysielaní. A prvá otázka, samozrejme dôležitá, je, čo je vôbec sales funnel. A možno ste sa viacerí s tým stretli, možno nie. Čiže pár slovami poviem princíp sales funnel a aký to má vlastne význam pre obchodníkov. Určite možno viete, možno ste sa s tým stretli, že veľa obchodníkov v dnešnej dobe sa snaží dosiahnuť úspech na internete. Samozrejme, nie je vždy jednoduché presadiť sa na internete. Ak ste to skúšali, viete, že to je pre niekoho dosť náročné. Treba na to naozaj veľké množstvo skúseností, vedomostí a veľké množstvo aj trpezlivosti, aby ste vlastne dosiahli úspech. Problém je proste v tom, že online marketing je veľmi rozsiahlý. Je to vlastne také veľké blúdisko, v ktorom sa bežný obchodník môže strátiť. Hrnú sa na nás rôzne informácie, publikujú na Instagrame, využívaj Facebook a tak ďalej a tak ďalej. Vytvor si blog, vytvor si web stránku, používaj e-mail autoresponder a tak ďalej, určite to poznáte. Množstvo webinárov, množstvo informácií a obchodník sa vlastne stráca v tom obrovskom blúdisku. Samozrejme existuje ale riešenie. A to riešenie je už dávno vymyslené a dnes vlastne o ňom budem hovoriť. To riešenie sa volá Sales Funnel. Je to vlastne systém, ktorý univerzálne funguje vlastne na celom svete, ktorý vo veľkej miere využívajú obchodníci v online marketingu, či už tí menšie, alebo aj veľké spoločnosti. Veľká výhoda tohoto systému je to, že za prvé je veľmi jednoduchý, je veľmi logický, to znamená, že ho naozaj vie pochopiť aj začiatočník, ale na druhej strane prináša naozaj veľmi dobré výsledky. A dnes si vlastne povieme, ako využiť tento sales funnel, ako ho využiť, aj keď som začiatočník, aj keď v biznise len začínam, a ako si vlastne pomocou sales funnela začať generovať svoj biznis. A princíp sales funnela je v podstate veľmi jednoduchý. Pozostáva vlastne nejakej základnej logike, aj psychológii, nejakej komunikácie, alebo predajnej komunikácie. To znamená, na tom začiatku, na tom úvode, sa snažím osloviť veľké množstvo ľudí v mojej cieľovej skupine. Používam na to rôzne nástroje, o tom si za chvíľu povieme. To znamená, prvý krok, ktorý sa v rámci biznisu snažím robiť a ktorý je absolútne dôležitý, je osloviť čo najviac ľudí. Keď si to predstavíte v nejakej praxi, predstavte si, že máte nejaký obchod, klasický kamenný obchod, možno nejaký butik. Darmo budete mať super produkty, darmo budete mať super vyškolený personál, pokiaľ vám do toho obchodu nikto nepríde. To znamená, aj keby ste mali kamenný obchod, vašou prvou starosťou je, aby ste do toho obchodu získali alebo priviedli čo najväčší počet potenciálnych návštevníkov, potenciálnych klientov. Zatiaľ to môžu byť povedzme ešte studené kontakty, čiže nejakí zvedavci, návštevníci a podobne. Až keď sa vám to podarí, potom vlastne môže prísť k nejakému ďalšiu kroku. Čiže toto isté riešime aj na internete. Čiže musíme získať veľký počet potenciálnych záujemcov, zvedavcov, ktorí sú samozrejme v našej cieľovej skupine. Ďalší krok, ktorý následuje, je, aby som dokázal zbudiť samozrejme nejaký záujem, musím strhnúť na seba pozornosť, zbudiť nejaký záujem a ten záujem postupne pretaviť do nejakej túžby. To sa samozrejme zase deje, keby som to pretransformoval do toho klasického sveta kamenného obchodu, je tam nejaký obchodník, je tam nejaký predávač v tom obchode, snaží sa kvalitne komunikovať, motivačne komunikovať s tým návštevníkom a prezentovať tie produkty takým spôsobom, aby to toho návštevníka zaujalo. V internetovom svete, samozrejme na to sú rôzne nástroje, niektoré si dnes ukážeme, to znamená, že opäť dokážem pomocou komunikácie a opakovanej komunikácie pomaly transformovať tú studenú návštevnosť na nejaké horúce kontakty, postupne ich zohrievať, až vlastne prichádzam do tej záverečnej fáze a to nejaká akcia, to znamená, ten záujemca sa vlastne stáva klientom, stáva sa spolupracovníkom a v podstate fanúšikom a obhajcom mojej značky, mojich produktov a podobne. Čiže toto je v zásade princíp sales funnela.
Určite si to viete veľmi dobre predstaviť aj v tom klasickom svete, ako to vlastne funguje. A pokiaľ budete mať toto na pamäti, pokiaľ budete mať na pamäti tento v zásade taký trojkrokový systém, tak nikdy by ste nemali mať problém s výsledkami na internete. Stačí sa naozaj držať tohto jednoduchého princípu, to znamená generovanie návštevnosti, transformovanie tej návštevnosti cez nejakú komunikáciu, aby sa vlastne z tých studených kontaktov stávali horúce kontakty, a následne tretí krok, nejaká výzva do akcie, či nejaké nákupy, registrácia a podobne. Toto je zhruba základný princíp sales funnela. Myslím, že tá logika je veľmi jasná a naozaj veľmi jednoduchá. A keď to ale pretransformujete možno do svojich skúseností, s čím sa stretávate, na jednej strane to vyzerá logické a jasné, a však samozrejme takto by to mohol v zásade robiť každý, ale povedzme si, ako to dnes obchodníci reálne robia. Obchodníci, takí tí menší, to reálne robia tak, že niekomu pošlu nejakú správu, povedzme to prostredníctvom Messengera, že mám tu úžasný produkt alebo mám tu úžasný projekt a nemáš záujem si ho ísť pozrieť, nemáš záujem ísť na webinár a tak ďalej a tak ďalej. Keď sa na to pozrete touto optikou, tak zrazu zistíte, že to, čo som ja tu vlastne hovoril, ako v podstate funguje sales funnel a to, ako to robia obchodníci, sú dve diametrálne rozdielne veci. Bežný obchodník sa absolútne nezaoberá generovaním nejaké návštevnosti, bežný obchodník sa vôbec nezaoberá nejakým zohrievaním, ale bežný obchodník sa hneď vrhá na ten posledný krok a to je výzva do akcie. Bez toho, aby mal vygenerovanú dostatočne veľkú návštevnosť a bez toho, aby tá návštevnosť, tá studená návštevnosť bola nejakým spôsobom zohriatá. A potom sa samozrejme ten obchodník čuduje, prečo má také slabé výsledky, prečo mu to nejde, prečo o jeho produkte nemá nikto záujem a tak ďalej a tak ďalej. Dôvod je veľmi jednoduchý, pretože absolútne ignoruje základnú psychológiu predaja na internete. To znamená, ak chcete byť úspešný, stačí dodržiavať tieto kroky, o ktorých som tu ja vlastne dnes hovoril. Ďakujem za pozornosť. Ak budete potrebovať akúkoľvek pomoc s online marketingom alebo budovaním príjmu online, pošlite mi správu alebo napíšte do komentu. A ak sa vám toto video páčilo, ďakujem za váš like a zdieľanie.